Milí rodičia, dávam vám do pozornosti práve toto video, pretože častokrát sa stretávame s tým, že rodičia ani len netušia, že ich deti môžu mať nejaké chybné držanie tela, ploché nohy či skoliózu a práve preto by bolo fajn, aby ste si vedeli svoje deti aj sami doma vyšetriť, pozrieť, kde môžu mať nejaké nedostatky a vedieť s tým potom ďalej pracovať. Zozadu si všímame hlavne zo spodu, teda petičky, ako to vyzerá, či nie sú nejako naklopené dovnútra, alebo či nejako moc neodstávajú. Potom achilovky, tie by mali byť to kolmo na tú zem. Ďalej hlavne zozadu takto laicky pozeráme aj členky, či náhodou nie sú vpadnuté dovnútra, čo nám môže ďalej ukazovať na nejakú možnosť plochej nohy. Keď ideme ďalej vyššie, všímame si hlavne postavenie pánvy, či tieto dve kvázi bodky sú v jednej rovinke, či tá pánva nie je nejako našikmo naklopená, alebo nebodaj nejako zrotovaná. Ďalej takým laickým pohľadom sa vzadu pozrieme na medzilopatkovú oblasť. Tu si všímame hlavne tieto krídelka, či nám nejako moc extra neodstupujú, čo môže znova mať za následok slabý chrbtový sval a tým pádom môžu spôsobovať ďalšie problémy. Všímame si rovnosť ramienok, to znamená, že či nie je jedno ramienko vyššie alebo nižšie. Pozorujeme aj takisto ramena, či nie sú dopredu nejako vytiahnuté a samozrejme zozadu tú hlavičku, či nie je nejako našikmo. Z boku tie nedostatky vidíme najviac, kde si hlavne od tých nôh znova môžeme všímať padnutú klenbu, ktorú najčastejšie teda vidíme takto z boku na tej druhej nôžke. Tu vlastne pozorujeme tento tunelík, tento mostík, ktorý by sa nám tu mal normálne pekne vytvoriť. Ďalej pozorujeme kolienka, zozadu hlavne, či nie sú moc prepnuté, či nám nevytvára taký ten bocianý efekt. Z boku pozorujeme tuto vzadu takisto aj tú pánvu, či náhodou nie je nejako extrémne naklopená dopredu, alebo zase nejako moc podsadená. Takisto pozorujeme to brúško, či nie je moc vyšpúlené, nie je oslabené a tým pádom nám znova tie krížiky preťažuje. Potom si z boku všímame takisto tie ramienka, či nie sú moc naklopené dopredu. To je to najčastejšie, čo sa vlastne u tých detí stáva. A takisto pozeráme tú hlavku, či sa moc nepozerá dole, či sa moc nepozerá dopredu, či sa nepredsúva. A to sú tie najčastejšie problémy, ktoré väčšinou teda u tých detí sú. Pri tom predklone si môžeme všímať to, ako naše dieťa sa predkláňa, či tam nie je nejaká rotácia trupu, ktorá môže znova predznačovať skoliózu. Všímame si znova aj extrémne prepnuté kolienka a znova padnuté klenby. Pri vstávaní dieťaťa tiež z predklonu si môžeme všímať to, ako sa ten chrbátik zakrivuje, až keď sa úplne dorovná. Čo sa týka sedu, rád by sme vám ukázali, ako to teda nemá byť. Najčastejší nesprávny sed u detí je tzv. V-set, kde tie decká sedia medzi vlastnými petami. Poď, Kajka, môžeš to ukázať. Tak. Kde sa nám zase moc vtáčajú tie bedrové klobíky dovnútra, oslabuje sa tým celá tá pánva a to brúško pomaličky vychádza von. Tento set, keď je chvíľkový, nie je nejaký závažný, nie je nič, čo by malo byť nejako upozorňované to dieťa na to, ale na druhej strane, ak to takto dieťa robí často, určite varovný prst hore a pozorujte, čo vlastne dieťa vaše robí. Z tých správnych sedov sme pre vás vybrali dva. Jeden je sed na petách, kde si teda taká sadka, oprie si petičky o zadok a vlastne môže takto sedieť. Kľudne aj dlhšie pri hre. Pri učení je teda tiež potrebné voliť nejako tie polohy. Ďalší, to je taký tzv. Šikmý sed, kde nôžky idú na jednu stranu. Tak. A zase je to takisto vhodné pri hre, tu dieťa sa už toľko nehrbí pri tomto sedení. Posledný je taký tzv. Turecký set, podľa mňa, čo všetci poznáte. Tento set je tiež v poriadku, pokiaľ to dieťa sa nejako moc nehrbí pri tomto sedení, tiež si to treba všímať. Rada by som ešte ukázala na tejto kostre, čo vlastne zlé držanie tela môže spôsobiť u detí, ak je to z dlhodobého hľadiska moc často. Toto zlé držanie tela nám môže takto stlačiť stavce k sebe, čo nám môže buď spôsobiť, že tá hrudná chrbtica sa nám moc vykloní dozadu a tým pádom postupne sa tá hrudná chrbtica ako keby jemne nakloní dopredu, čím nám vznikne taký ten hrbík vzadu. Alebo sa z tohto zlého držania tela môže stať skoliózka, ktorá takisto, je to také stranové vykrivenie chrbtice, kde ten chrbátik potom nám vykláňa sa do strany a to dieťa drží telo nakrivo.
Ešte taká rada na záver, je potrebné si všímať dieťa aj pri bežných iných činnostiach. Určite odporúčam si všímať si dieťa pri hre, všímať si dieťa pri učení, pri bežných iných činnostiach, či už pri upratovaní alebo len pri behaní vonku, kde znova vieme nejako odhaliť asymetrie alebo nejaké nedostatky či zlé držanie tela. Na druhú stranu určite si všímať aj chôdzu, kde znova môžeme zistiť, že to dieťa nejako zle došľapuje, alebo že prepína moc kolienka, alebo moc vrtí ričkou. A v neposlednom rade si všímať aj také vizuálne znaky, to znamená, že tričko nejako nakrivo, veľmi často sa do tej istej polohy vracia, alebo schodené topánky na jednu stranu. A v dôsledku toho, keď u vašich detí zistíte nejaké odchýlky, príďte k nám do nemocnice ŠNOP na vyšetrenie fyzioterapeutom, ktorý vám tieto odchýlky potvrdí alebo vyvráti a následne vás vieme odporúčiť k našim rehabilitačným lekárom alebo ortopédom. Tešíme sa na vás.